Tento rok je pre okresné mesto rokom dvoch významných výročí. Uplynulo 900 rokov od prvej písomnej zmienky o Prievidzi, zaznamenanej v roku 1113 v metačnej listine Benediktínov zo Zobora a 630 rokov od udelenia mestských výsad Prievidzi. V januári 1383 ich mestu udelila kráľovná Mária z rodu Anžu. Práve z tejto listiny vybrali organizátori výstavy jej názov. Tam sme vlastne vyňali 4 slova venovania našim verným mešťanom a hosťom, ktorým kráľovna oslovila Prievidžanov, ktorým túto listinu dávala. Výstava pripomína slávne časy mesta Prievidze, ktoré nastali jej zaradením medzi slobodné kráľovské mestá, keď dostala privilégia podľa Budína. Regálie kráľovnej Márie patrili k najvýznamnejším a najprínosnejším dokumentom pre mesto. Vlastne táto výstava ide postupne vlastne bod po bode podľa listiny výsad a každému bodu sa trošku venuje niektorými predmetmi, aby priblížila návštevníkom presne, ako tieto výsady zneli. Vystavené predmety pochádzajú zo zbierok Hornonitrianskeho múzea Prievidza. Ich prostredníctvom je možné si predstaviť práva a povinnosti mesta voči kráľovstvu. Vystavené sú tu aj predmety bežnej potreby, mince, poľnohospodárske náradie. V jednej vitríne je napríklad aj súkno, ktorým sa voľakedy platilo pri vstupe do mesta. Myslím si, že pre návštevníkov budú zaujímavé prievidzské odevy, lebo už sa nepoužívajú bežne, ľudia ich už možno že ani nepoznajú, ako vyzerali voľakedy. Začíname ním veľmi významný rok pre Prievidzu a myslím si, že je to dôstojný začiatok práve našich oslav. Pripomenuli sme si históriu mesta a musím povedať, že niektoré skutočnosti ani mne neboli celkom známe, takže verím, že aj pre návštevníkov tejto výstavy prinesú také nové poznanie a nový pohľad na históriu Prievidze. Záverečné body výstavy obsahujú povinnosť platiť za výsady 400 zlatých florénov, ale aj pečať konventu Panny Márie v Turci. Ním bol v roku 1429 potvrdený presný odpis listiny, ktorej originál sa do súčasnosti nezachoval. Výstava je prístupná verejnosti do 20. februára 2013.